vážení hostia. Stretávame sa dnes pri našej tradičnej jasličkovej pobožnosti v čase, keď sa môže zdať, že vianočný ošial už pominul. V obchodoch už o Vianocách ani nevieme, darčeky sú rozbalené a každodenný život sa pomaly vracia do bežných koľají. No to najdôležitejšie z Vianoc zostáva. Ježiško sa narodil. A práve túto radosť si dnes chceme znovu pripomenúť a prežiť ju spolu prostredníctvom hudby, spevu, koliet. Jasličková pobožnosť má v našej obci svoje pevné miesto. Je to chvíľa stíšenia, radosti, spolupatričnosti. Nie je to len vystúpenie a stretnutie generácií. Spojenie viery, folklóru a koliet. Koledy v sebe nie sú jednoduché, no hlboké posolstvo, že Vianoce nie sú len vonkajším pozlátkom, ale po srdci otvorenom pre Bohu aj pre druhých. A keď je koho osloviť, keď sa tu dnes stretávajú viaceré generácie, vtedy má toto spoločné úsilie zmysel. Zo srdca chcem poďakovať všetkým vystupujúcim, ktorí sa podujali pre dnešné hudobné vystúpenie. Ďakujem za váš čas, ochotu, energiu, ktorú dávate do tejto pobožnosti. Osobitne sa chcem poďakovať vám, milé deti. Tešíme sa, že ste dnes súčasťou tohto vystúpenia. Váš spev, hra, odvaha vystúpiť pred ľuďmi sú pre nás veľkou radosťou. Ste dôkazom toho, že vyrastá nová generácia hudobníkov a že naše tradície majú pokračovať. Ďakujeme vám, nezabudnite, že to, čo dnes robíte, robíte srdcom. Ďakujeme všetkým, ktorí sa starajú o technické zabezpečenie, organizáciu, ozvučenie, osvetlenie, kameru či mini obšestrenie. Vaša práca často nie je viditeľná, no je potrebná, aby všetko prebehlo dôstojne a bez problémov. Úprimne ďakujem patrí aj našej farnosti za otvorenosť a za možnosť uskutočniť túto jasličkovú pobožnosť. Ďakujeme za podporu, priestor a záverečné požehnanie, v ktorom sa môže spájať viera, kultúra a spoločnosť. Aj tento rok má jasličková pobožnosť aj charitatívny rozmer. Výťažok z dobrovoľných príspevkov je určený pre Natálku Adamka. Pokladničky sú umiestnené pri stĺpoch pod chorusom. Je to pekný spôsob, ako radosť z Vianoc a z narodenia Pána predstaviť do konkrétnej pomoci tým, ktorí ju potrebujú najviac. Ďakujem každému, kto sa rozhodne prispieť a po skončení pobožnosti vás prosím, neutekajte domov. Ak nám to počasie a čas dovolí, pristavte sa ešte pred kostolom na mini občerstvenie vo forme punču, aby sme sa ešte chvíľu mohli porozprávať a zostať spolu v príjemnej vianočnej atmosfére. Nech je dnešný deň pre nás všetkých pripomenutím, že Vianoce nekončia dátumom v kalendári, ale pokračujú v našich životoch. Prajem vám pokojné, požehnané.
Dívajte sa, ľudia, ako nebo horí, čo si sladíme ho, Betleheme stojí. Krásna Panna čistá, porodila
svetu nastavili. Porodila Spasiteľa Maria bez viny. Bez tebe, Betleheme, jaslička na slave, leží malé pakoliatko na zime. Bez tebe, Betleheme, jaslička na slave, leží malé pakoliatko na zime. Všetci podľa čakali, to anieli bezveselí nás zvestovali. A preto plesajme, všetci sa radujme, a choriatku nebluňatku spievajme. A preto plesajme, všetci sa radujme, a choriatku nebluňatku spievajme. Tieto dni myslíme na to, že Boh prišiel k ľuďu, prišiel ako malé dieťa. Syn Boží sa stal človekom, aby nás vykúpil, že ako malé dieťa v jasliach osobitne sa takto približuje k deťom. Boh chce mať blízko všetky deti, preto neskôr Pán Ježiš povedal, nechajte deti prichádzať ku mne, nebránte ich, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Milý Ježišu, Ty si priateľ všetkých detí, preto si nás pozval za sebe, volajme. Ďakujeme Ti za to. Ďakujeme Ti za to. Ty si nám prisľúbil, že deťom patrí Božie kráľovstvo. Ďakujeme Ti za to. Z lásky k nám si sa stal človekom a narodil si sa ako dieťa z Panny Márie. Ďakujeme Ti za to. Keď si sa stal dospelým, rozprával si nám o svojom
Ježišu, náš Spasiteľ, ďakujeme Ti za to, že nás tak veľmi miluješ. Tešíme sa, že stále na nás myslíš, my ťa chválime, velebíme, lebo Ty si Syn Boží a žiješ a kráľuješ na veky vekov. Svätý Otče, Tvoj Syn nám o Tebe rozprával a ukázal nám cestu k Tebe. V spojení s ním voláme k Tebe. Zachovaj nás vo svojej láske a milosti, volajme, prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ochraňuj nás od hriechov nešťastia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj našich rodičov, súrodencov a našich priateľov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby sme milovali svojich rodičov a boli im na radosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby sme čoraz lepšie chápali, že Panna Mária je našou matkou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomôž chorým, opusteným a hľadujúcim deťom na svete. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prikáž svojim svätým anjelom, aby chránili všetky deti na svete. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Pán s vami. Príjmite slávnostnú požehnanie. Nech Boh žehná tieto deti, aby si zachovali krstnú milosť a nevinnosť a tak raz vyznali Krista slovom i životom. Amen. Nech Boh žehná rodičov týchto detí, aby boli prvými svedkami viery pre svoje deti a vychovávali podľa Kristovo evanjelium. Nech Boh žehná všetkých príbuzných týchto detí, prítomných veriacich, aby im svojim príkladom pomáhali na ceste